Parlamentní poslanci z nášho mesta Tibor Bašternák a Vladimír Matejička uplynulý týždeň v rámci tlačovej konferencie informovali o zákulisnej práci, vďaka ktorej Národná rada Slovenskej republiky upravila zákon o nelegálnom zamestnávaní. Tým pádom sa Komárno od budúceho roka dostane z čiernej listiny inšpektorátu práce. Ako uviedli parlamentní poslanci, v uplynulých mesiacoch ich okrem vedenia mesta oslovili mnohí miestni poslanci, riaditeľa gymnázie Imre Andruško a Ondrej Gajdáč, ako aj riaditeľa spoločnosti Komvak a Komora Servis, aby sa pokúsili vec riešiť. Vďaka ich intervencii sa vedenie mesta na čele s primátorom Láslo Štubendekom viackrát stretlo so štátnym tajomníkom ministerstva práce Braňom Ondrušom. Odborníci rezortu pripomienky zakomponovali do novelizácie zákona a tak mesto do 15 dní môže požiadať, aby boli sankcie voči nemu zrušené.